Bolo to najviac, čo sa jej kedy podarilo vytvoriť. To víno akože kde našla smecaku? A našla je tam ten rozmarín. Bráško, to nejde. Dezert vyzeral strašne, ale vonal pekne. Ja som myslel, že to je praženica. Bol to najhorší zážitok roku 2024. Mne sa zdá, že pokukuješ po fučovi. A ty prečo tráviš toľko času pozorovaním tým, čo ja robím? Pretože to tajne milujem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.